som mal telefonát z kancelárie premiéra, predseda vlády, by sa s Janou rád stretol, že by si teda veci rád ozrejmil a že by jej rád nejakým spôsobom pomohol. Bol to prvýkrát telefonát takto od politika, takže v ďalších minútach si pozrite to, ako my sme opäť navštívili Janku v Košiciach i sme sa vybrali na úrad vlády Slovenskej republiky. Dámy a páni, želám vám krásne, veselé pozeranie v nasledujúcich minútach. Nech sa páči. Ja som v Košiciach a som na ulici a idem za jednou takou osobou, ktorú si možno veľmi dobre pamätáte z Modrého z neba. Janka, onkologická pacientka z Košic, ktorá vysnívala v Tuškovu prímory pre svojich dvoch synov. Tam ale v rámci toho príbehu veľmi zarezonovala jedna vec. Ver tomu, že ja si v lete tých pár eur nájdem a urobím si výlet do Bratislavy a vsadnem si pred úrad vlády. A ty tam budeš šedzec a čo tam budeš? Ja budem tak, ukážem, že ako máme vyžiť na východnom Slovensku, nech pán premiér príde nielen sľubovať, keď prídu voľby a hlasy vyberať. My sme vtedy dobrí na východe. Trošku naložila. Musím ale povedať, že premiér, ten súčasný, je prvý z politikov, ktorý bol nejakým spôsobom načatý v Modrom z neba a rozhodol sa tú rukavicu zdvihnúť. Začínam u Jany. Tento príbeh by sme mali končiť na úrade vlády. Dobrý deň, prajem, prosím vás, kytičku z nejakých, ja neviem, rúží, mohli by ste mi spraviť. A pre koho je dokáž mu tam vedieť? Pre takú jednu pani, ktorá tu býva vedľa vo vchode. Tá bez vlasov je však. Tá ano, pani ano. Je veľmi zlatá pani. Aj sem zájde sem, tam poznám ju? Áno, poznám, aj sa rozprávame spolu. A mašličku nič vôbec? To mašličku môžeme, mašličku môžeme. Modrá, samozrejme modrá. Viete čo, dajte mi modrú, dajme. A červenú, pretože dnes budeme končiť. No nič. Ty jeden. Ahoj. Čau, pán, čau. Môžete navštíviť na chvíľu Januška? Nech sa páči. Dobrý deň prajem. Dobrý deň. Nazdar chlapi. Počkaj, kde máš? Chlapi nie sú, oni sú hore u babky. Jana, ty si získala ľudí. A ja som to videl na Facebooku a všade a tí ľudia fandia. To, čo si ty vtedy hovorila, že nech ti, čo si vyzvala... Nech mi pán premiér ukáže ten vzorec, podľa akých tabuliek to bolo vypočítané. Ide o to, že aj keď to bolo vypočítané podľa akých tabuliek, no, tak to... Je ti z tohto celého do plaču alebo do smiechu. 5. november, ako keď si to tak uvedomí, v podstate v živote teba a tvojich synov znamenal... ako úplne fatálnu zmenu všetkého. Proste muž, koma, ty rakovina. Rána osudu, ale riadna šupa. Riadna šupa. To bola taká neskutočná. Ale to, čo je hrozné, že tam sa vlastne s manželom tiež udialo to, čo sa udialo. On mal také krmacanie do mozgu, že... No, strašne to bolo. To bolo riadna taká šupa, že... Neskutočné, čo? Ja keď sa tak spätne zoberiem, ja sama, tak ti poviem pravdu, ja sama sebe už proste sa čudujem, že kde ešte toľko energie berala, vtedy som brala a ešte beriem, ale musím. Vieš, to je na slona veľa, nie to na ešte na mňa. Čo ti najviac vtedy pomohlo? Vieš čo, najviac? Pesničky a deti moje. Deti. Jana, toto vládzeš, žena, ktorá... Musím! To je pre mňa, vieš to, povolený doping. Áno. Pomáha to? Ja, a veľmi. To je taká autosugestia, vieš proste, to? Že... No. Tak ti poviem, ja pekne krásne moja korba. Šup tam dole s balkónom a ideme. Ty bývaš v jednoizbovom byte. Tu je obývačka, spálňa. Tu je kuchynka, tu si varím. Víš, čo ma vtedy tak prekvapilo? Ty si vo svojej situácii, ktorá bola sociálne a zdravotne veľmi komplikovaná, snívala dovolenku so synmi. Janka, ako ale... bola? Jú, to sa ani nepýtaj, vieš, ak bolo? To bolo také eňoňuňo, že v živote na to nezabudnem. Ja som obyčajná žena. A že som niečo povedala to,
čo ľudia rozprávajú doma, v kuchyniach, chlapi v krčmách pri pive. Tam to vlastne bolo adresované teda jednomu človeku. Áno, pánovi premiérovi. Ako si to povedala, recept? Nech mi ukáže alebo... vzorec, ako mám vyžiť. Ako som mala vyžiť z tých 150 eur. Ja by som sa ho chcela, nech mi príde ukázať ten matematický vzorec. Ja ho rada príjmem. A sa opýtam aj, z oči do oči. Ja ti poviem, vieš, ak ja som chodila večer po obchodných centrách, ako po obchodných hypermarketoch, robia zľavy. Napríklad pečivo, chlieb, ovocie lacnejšie, zeleninku. Ale ja ti poviem len toľko, nie som sama. Nie som sama, ktorá takto obraca každý, nie že euro, cent. Vieš, toto je na tom najhoršie. Jedeme chalanov pozrieť, babke. Môžeme. Počúva, Jana, ty si po relácii si mala nejaké odozvy, čo aj na ulici, alebo tak? Napríklad Mišovi spolužiaci, oni hovorí, teta, správne, aspoň jedačo sa nebojí, hovorí, čo má papulu, a hovorí, dátor, riadne natrela. Dobrý deň, Frank. Dobrý deň, zdraví vás. Dobrý deň. Polska vám. Maťo, čau. Čau. Mišo, nazdar. Čau. Čo robíš práve? Študujem akurát biológiu na primáčky. Ty chodíš na elektrotechnickú priemyslovku. Ty si ale zmenil, ty chceš pokračovať na štúdiu čoho? Ošetrovateľstvo alebo zdravotnícky záchranné nadstavbové. Lebo čo so strednou školou? Vyštudujem strednou školou a idem k najväčšiemu zamestnávateľovi na Slovensku, úradu práce. Než si predstaviť, že by ti vznikla situácia, že by ste sa ocitli v takej finančnej mizerii, že by si nemohol dovoliť vysokú školu? Tak by som sa skúšal si privyrobiť. Lebo by som vybral školu, ktorá nie je až taká náročná na financie. Čo si myslíš o tom, že tvoja mama bola taká kritická? Tak, je to tak. Na Slovensku je veľa takých rodín. Si pyšný na mamu? Bojomná je stále. Odvážna, neobomná. A cieľa vedomá. Ona to nebere tak. Ona to chce bojovať, že ona nič, ona ešte mne ona či upokojuje. Nech nepláčem toľko, že ona vyjde z toho. Nebude tu, že ona potrebuje ešte žiť. To veľmi zobral. Čo to vedieť? Keď ja som, tak ešte. Keď žijeme. Ale ťažko. Ty si vlastne končila reláciu tým, že čože my sa ešte uvidíme? Áno, no ja som ti povedala, že ja, ešte keď bude trošku oteplý sa, ja si sadnem pred úrad vlády, ale ja to splním. A ver tomu, nebudem čakať do leta. Ja si vyberiem tam transparenty. Vieš čo, ja si myslím, že isté veci možno netreba robiť hlučne, treba ich robiť racionálne. Keď budeme čušať a budeme robiť politiku tu tak do doma, to nič nepomôže. Dobre, to je veľmi jednoduché. Ideme do Bratislavy hneď teraz. Ideme pred úrad vlády. Sadnem si, prečo by nie? Nie je problém. Zvalím si celkom prác a idem. Chemoterapia až po veľkej noci. Ideme pred úrad vlády, OK? Dobre. Vidím, že si si kostýmček pekný zobrala. Áno. Musím, nie? Nech si pred úradom pekná, hej? Dobre, takže smer... Vlava, ne? Návšteva nám prišla. Ty si sa tu chystala postaviť. Áno, áno, ja sa postavím. Úrad vlády, áno. Slovenskej republiky. Oni sa ozvali s tým, že... No dobre, veď. Ja, ak som teda bol k tomu vyzvaný, ja si rád tú ženu vypočujem. V tejto chvíli my sme prišli do Bratislavy na pozvanie premiéra, ktorý... Nečakala som to. Rád sa s ňou stretnem a rád porozprávam. Ja príjmam. O jej problémoch. Áno, ja príjmam pozvanie. Ideme za premiérom? Áno, ideme. Dobrý večer. Erik, dovolám, aby som ti predstavil niekoho, koho... Ale ja predpokladám, ty z televízie poznáš asi, že? Áno, videli sme, pozerali sme. Pani Jana, ja som Erik Tomáš, teší ma. Ja som riaditeľ tlačového a informačného odboru Úradu vlády. Toto je naša pani hovorkyňa Beatriz Dudáková. Rada vás poznávam, teší ma. Mimochodom, obaja sme východňari. Od premiéra prišlo teda pozvanie. Toto platí stále? Určite. Videli sme nejaké vyjadrenie, ale o to viac sme veľmi rýchlo chceli zareagovať, aby sa možno niektoré veci povedali priamo do očia, lebo to je podľa mňa ten najlepší spôsob komunikácie. Takže ste tu vítali. Dobrý večer. Dobrý večer, Lašková. Vítajte, pani Jana. Dobrý večer. Dobrý večer. Čaute, chalani. To sú moji chalani.
Martin a to je starší Michal. Ste schovaní vzadu, takže som vás nevidel. Bol som tak oslovený vašim prípadom, že sa nedá nič iné sa porozprávať. Možno aj si povedať, že či sú alebo nie sú nejaké riešenia. Ja budem rád, keď možno dnes na niečo spoločne prídeme. Ja som počul, že vás dotiahli priamo teraz z Košíc. Áno. Dlhá cesta? No, dalo sa. Dodržiavali predpisy? Áno. Že by som rovno zavolal Kaliňákovi teda, že? Čakám vás úmyselne tu, lebo toto je miestnosť, kde vždy vítam hosti. No len tak jedným okom možno nakúknúť, lebo aspoň sa trošku rozchodíte o tom aute. Pôjdem prvý, ak dovolíte, dobre? Áno, nech to páči. Ťažký príbeh, pretože to je kombinácia toľkých udalostí, že ja ju do určitej miery chápem, že je nahnevaná, že si nájde nejaký terč, na ten terč niečo povie a bolo to také silné oslovenie z jej strany, že som nemohol zaváhať a že som považoval aj osobne za veľmi dôležité s takýmto človekom hovoriť a nie preto, aby som hneď našiel nejaké individuálne riešenie pre ňu, ale preto, aby som takýto prípad viac vnímal kvôli realite a najmä, aby na základe takéhoto príkladu sme mohli ponúknuť opatrenia, ktoré sa budú dotýkať väčšieho množstva ľudí, nie iba priamo pani Janky. Tu robíme tlačové konferencie. Toto je moje miesto vždy. Neviem prečo, ale protokol hovorí, že mám stať naľavo. Teba politika nebaví asi, čo? Skôr futbal. Futbal? No, tak to je dobre, tak máme spoločnú tému, to si možno potom o tom niečo povedať. Aké je byť terčom? Nie je ľahké, pretože čím človek je dlhšie v politike, možno je na niektoré veci aj citlivejšie ako na začiatok, kedy si myslíš, že ak som v politike, tak budem otrlý, je mi všetko jedno. Ale musím s tým rátať. Je to niečo, teraz to poviem tak natvrdo, čo mám asi v plate. Určite ste aj trochu vyhľadli, tak ja by som vám na niečo pozval, ak dovolíte. Poďte. Najčastejšie inak, musím sa priznať, si aj ministri, aj ďalší, keď prídu, vypýtajú buď Parky, Hemendex alebo Praženicu. Kaliňák ten večer len Praženicu je, každý deň ten zase je na Parky, tak ak dovolíte, sadneme si tam na chvíľku, trochu vydýchnite a potom sa budeme rozprávať. Toto je moja pracovňa, tú mapu som dal ešte, keď prvýkrát som bol premiérom, lebo myslím si, že by mal mať predseda vlády. Áno, tu ste. No poďte si sadnúť na chvíľočku, poďte. Tak toto je taký stôl, kde, keď sme neformálne, že prídu ministri, sa často stáva, že premiér, nemal som nič na obed, že musíš mi niečo dať, tak mám výborných kolegov v kuchynke, poďte si sadnúť, myslím, že to bude vhodné. Viete čo, ja keďže som u premiéra, ja stám kolu. Bože. By mi mala kola platiť za reklamu. To by mala. Hrávaš futbal? Áno. Čo hrávaš, aký post? Útočníka. Ktorého? Ľavého. Ja vždy hrávam stred. Poznáš Iniestu? Áno. A to je dobrý futbalista, nie? Áno. Veríš mi, že mám jeho originál dres podpísaný Iniestom? Pozri sa na to. Čiže to máš úplný originál. Páči sa. Ďakujem. Dobre? A starší zase je rozhodca. Ale čo? Futbalový? Futbalový. Koľko si dal červených kariet už? Čo? Veľa? 5. 5, vážne? 5 červených kariet. A kde ďalej? Ja som počul, že na akú školu chceš ísť ďalej. UPŠ, Univerzita Pavla Jozefa Šofárika v Košiciach. No. A tam čo? Ošetrovateľstvo. To je 5-ročná škola alebo koľkoročná? 3 roky bakalára. A 2 roky magister. 2 roky magistrálno. U nej vznikla taká, a ja som to nazval, že to bol taký zúfalý výkrik. To bol ten moment, že nech mi dá premiér vzorec vyžitia. A toto je asi to, čo sa asi často s tým stretávate. V tomto ja nie som popletený rôznymi štatistikami, pretože štatistiky sú veľmi nespravodlivé. Ľudia úplne bežne zarábajú vo fabrikách 450-500 eur a to je taký najčastejší plat na Slovensku. A keď počúva ľudí, ako je pani Janka, ktorá robila ako kuchárka, že zarábala 350 eur, toto nie je realita, ktorá by ma prekvapila. Pre mňa je smutno, že nie sme schopní nejako sa posunúť ďalej. Naozaj ste ma oslovili a aj tým, ako sa vám to všetko skomplikovalo a taký nejaký malý cieľ by som chcel mať, že aspoň tak vám pomôcť individuálne, že budete môcť sa úplne koncentrovať na liečbu. To teraz potrebujete. Chalanov máte šikovných, to vám nehrozí, lebo kto hrá futbal, no to je rozhodcov, nemôže robiť zle. Ja by som zobral vašu maminu na chvíľku vedľa ešte, dobre, my si pôjdeme sadnúť. To sa nedá robiť vždy a všade, pretože asi by bolo nemožné, aby som teraz ja všetky prípady, ktoré sú ťažké a komplikované, riešil individuálne. Ale takto to jednoducho vzniklo. Ste ma oslovili.
Ja som považoval za dôležité tú rukavicu zdvihnúť zo zeme, ako sa hovorí, a stretnúť sa a porozprávať sa. Ja to poviem tak, že kopla som vás do členka, začal vás tam boli. Ja chápem ten váš motív, že prečo ste to povedali. Je to tak, ako ľudia vždy sa pozerajú na toho, kto je pri moci, kto je predsedom vlády a...